Tu není. Čo? Je tu. Čus. Smekis. Hodil som tam ten darček. Ten šmekis bude to problém. Keby šmek na schodoch. Keď je šmek na schodoch, tak to je zaručený problém. A tu je? No je, že som ťa do neho púšol. Počkaj, prečo k nám pozíde? Ne, on ide preč. Išiel smerom preč, poď teraz. Teraz! Poď. Poď, prebehni. Slovenský! Palo. Palo, smoke drop. Palo. Poď. Fajne. Teraz choď preč. Palo, čau. Ty nejsi mŕtvý? Nejsom. Poď sem. Čo? Ty si mŕtvý? Ten hlas, ja ti to ukážem. Keď to budeme editovať, ten hlas sa usekol. To bol hlas, že ale usekol sa. Aha. Tak to je zle. On sa proste usekol a ja že si mŕtvý. Není to zle, že pohoda, ale musíme to nájsť tu. Aha, to je. Pozor na míny. Mína? Lebo ja si ti hodím tady. Spáš si ma! To ne! Bol tvoj brat, drak. Poď. Ale toto je dano. Ďalší barák. Dale. Áno. A tu je A tu je... Čo tu je? dom. Dobre, poďme ešte tento dom. Tu je koko. 무궁화 꽃. Kde? A? Ja som si prečo som si ho všimol. Ja neviem. Bomba. Ty kokos. Ja nepočujem. Ani ja. Tak to je Filip referencia, vieš, jak to odpadlo tú krabicu. Hej. Čo? Čo sa stalo? Že proste odletel. Ja som sa spomnul tam v rohu. Ale to preskúmam. Už. To je vždycky na takých miestach, že ty kokos. A tu sú dvere dokonca. Ja sa bojím. Yes. Kde si? Nemá počuť sochu. Alone at the edge of a universe humming a tune. Tak to ne. Ne, vypadni. Pohoda, vidím sochu. Tu. Aha. Kúka sa na ňu. Čakaj. Kúka sa na ňu. To musí byť 1 v 1 miliarde spawn. Ja sa na ňu kúkam. Chod sa tam kúknem dozadu. Čo tu je? Tam dozadu. Čo ti dáva? Ne, to...
Lebo teraz točíme klipy pre mňa. Máme kotu. Dap mi brosky. Čau! Ja som ťa nepočul na chvíľu. Yes! 3? Čo? Aus Rostock. Fyzicky? Čo to tam? Čo to? Waterfall. Koľko máme peňažkov? Dosť. Ruins? Ne, Ruins kapeme. Ice Cave? Nemáme. Asi ťažko. Tak poďme teraz dať iný Cliffs. Trust. No way. No way. Press Everything on red! Woo! Escape? Hej, poď na Ice Cave. Dobre, Necklace. Teraz ty si bereš slow. Prosím? Bomb. Dobre, zober to. Počkaj, ja ti zoberiem blátok. No, tomu ver. Tam, tu máš. Aha. Ty chceš do toho batohu? Toto? Ty bomby? To všetko je all right. Alright. We could go ban for ban. Fuck that, we can go M for M. Tak znamená špinky môžem. Čo? Tie muchy. Nejsi? Nedá mi to žiadny damage. Ja som si myslel, pozri, to vyzerá opäť, aby to bol Steam Walker. Čo? No, ten koberec. Aha, fakt. Palo? Tá mucha sa akorát tej otočila. Pohoda. Poď sama. A ruky bys. Dal ruke, ty... Ja som ju osvetil, a ja som išiel rovno na ňu, ja som si to nevšimol a ja som išiel rovno na ňu. Au, puchol som si do VR-set. Koľko? Dej 2 z 3, musíme ešte 110. To dáme. To dáme, to je pohode. Daj mi dap me up. Ne, era sa teleportlo. Kde si, Palo? What? What the fuck? To nejdem chytať. Čo stalo? Kam? Poď sem. Ale nemáme čas. Čo si spravil? Ja som bol
som bol takde úplne za skalami, tu nakde v lobičku, úplne za skalami, videl som úplne že všetko. Potom, ja som dal, že unstack a dalo ma to hentam. Počkaj, pozeraj, pozri sa, poď za mnou, hej. Pozeraj. Spávno ma to tu, Čo je to vajíčko? som bol takto v tomto, neviem, v tomto som bol takto zabavlen, vysiel som a videl som tu na teba, jak si vyležel z tejto skaly a ja že Aiden, takto, aj sa do teba tapnúť. A to bol ten môj klon. Ja? A čo je to vajíčko? Chyť to vajíčko. On tak skočil. A čo by to? Čo to? Paolo, mám dom. Kde si? To je blbosť! Čo sa má robiť? Si idiot. Nehýbať sa. Ty si idiot. Ja? Ty si sa mám nehýbať. Prečo si sa hýbať? Super. Prečo si sa začal hýbať? Teraz sme kvôli tebe prehrali. Jakže kvôli mne? Tam má tá ruka. Kámo, ja ťa zabijem. Nie. Nie. Čo? No. No. Ja to zostávam. Poď zostaň. Statníme tú hru. Mám toho viac. A ja mám viac. Ja mám menej, ale zlomených kostí. Čo to je vôbec? Ja neviem. Ja Niekoľkokrát si netuším. alertol. Paolo? Bracho. Chceš mi, aby som spočítal, koľkokrát som to bol ja? Chceš? Nepoď. Poď. Máš oči, výrezy, jak ten Jack the Ripper. Poď už! Drž ma za ruky, poďme za ruky. No. No. Ja nechám, aby ma zobral. Mám otvorené náruče. A mňa aj tak ma zoberie ako prvého. Ja to nehrám. Chápeš? Aj tak ma zoberie ako prvého. Ja teraz ma zoberie, že? Toho, ktorý je bližšie. Ne, víš, mňa zase zobral. Ale ja ti môžem zobrať, mám kríž. Ja som mal kríž. Tu kvôli tebe sme teraz prehrali. Pomoc, ja som v stene. Úplne ťa rozumiem, ty kokos. Ja som v stene. Pomoc, vyťahni ma. Pálo, pomoc. Ja som v stene, Pálo. Dobre. New week, new me. No, new week. Dobre, rýchlo startujeme. do Battlefield. Že čo? You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming.